Vítam vás na ustanovujúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené v zmysle paragrafu 12 odsek 1 zákona 369 z roku 90 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení zmien a doplnkov. Konštatujem, že na dnešnom ustanovujúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva je prítomných 9 poslancov. Je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Bol som poverený ako bývalý poslanec a zástupca starostu viesť toto zasadnutie, preto by som pokračoval s tým programom, až odovzdám vedenie obecného zastupiteľstva novozvolenému starostovi. Žiadam pána Drahomíra Mráza, predsedu volebnej komisie, o predloženie správy o výsledku volieb poslancov do obecného zastupiteľstva a starostu obce. Voľby starostu sa zúčastnili dvaja kandidáti. Bol to kandidát Stanislav Damaškovič a Vladimír I. Stanislav Damaškovič kandidoval za Kresťansko-demokratické hnutie. Pán prvý kandidoval za koalíciu Hnutie za demokratické Slovensko a strana Demokratické ľavice. Pán Stanislav Damaškovič získal 950 hlasov, pán prvý Vladimír 270 hlasov. Prejdem k ďalšiemu bodu. Je to zákonom predpísané znenie sľubu a súčasne chcem upozorniť všetkých, ktorí sľub budú konať, že odmietnutie sľubu alebo sľub s výhradou znamená zánik mandátu. Sľub starostu obce. Sľubujem svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho svedomia a vedomia. Sľubujem. Ďakujem. Ďakujem. Súčasne vám dovolte, aby som zablahoželal k znovu zvoleniu do funkcie. Poďakoval vám za spoluprácu, za všetkých doterajších poslancov, ako aj v svojom mene. Ďakujem. By som poprosil, aby ste podpísal tento sľub. Vážené pani poslankyne, poslanci, vážení prítomní. Dovolte mi, aby som vás ja privítal a pozdravil na dnešnom prvom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná pravda po 4 rokoch. Staré obecné zastupiteľstvo svojou prácou, ako i v týchto voľbách, ako dopadlo, tak dopadlo, dostáva trocha pozadí. Budem sa tešiť, keď budú pokračovať, ale ja by som teraz pokračoval iným a chcel by som, skôr než budem mať nejaký príhovor od vás, poslancov, ktorí ste boli zvolení v abecednom poradí, budeme skladať takisto sľub. Ja tento sľub prečítam a vy ho takisto poviete, sľubujem a podpíšete. Poslanca obecného zastupiteľstva. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Teraz by som poprosil, v abecednom poradí vás budem čítať pani magistra Bašnáková,
Pred sebou máme množstvo investičných, kultúrnych a iných dôležitých akcií, ktoré si budú vyžadovať veľmi dobrú spoluprácu celého kolektívu pracovníkov, funkcionárov, poslancov obecného zastupiteľstva a samozrejme spoluprácu i s občanmi v našej obci. V prvom rade musíme pokračovať vo výstavbe kanalizácie a tu by sme chceli tento rok po námestí ulica Hucárska, Pekelná, Zigmundíková a pripraviť Partizánsku ulicu s Teplickou, Rajnanskou. Ďalej by sme potrebovali dokončiť ulicu Tehliarsku, chodníky v ulici Dolnej. Všetci sme súhlasili s tým, že budeme pracovať pre obec. A budem rád, keď každý bude mať aj iný názor. A z týchto 9. alebo 20. názorov vznikne jeden, ktorý bude ozaj najlepší a bude v prospech našej obci. Je to otázka, s ktorou ma pristavovali ľudia v obci od volieb. Akým spôsobom budeme pokračovať ďalej. Ako budú vyzerať ďalší funkcionári obce a tak ďalej. A hlavný taký dopyt bol, kto bude zástupcom starostu obce. Vážení prítomní, opravdu som nad tým uvažoval, veľmi som uvažoval a koľkokrát mi to spadlo, ale nakoniec som sa rozhodol týmto spôsobom, že zástupca starostu do obdobia, ale uznáme zase za vhodné, ak nebudú, pretože zástupca starostu je človek, ktorý je navrhnutý starostom obce a volený poslancami. A poslanci ho môžu kedykoľvek odvolať, zástupca navrhne ďalšieho a zase obecné zastupiteľstvo bude voliť. Toto je rokovací poriadok obecného zastupiteľstva, je to v zmysle zákona a takto by som bol aj ja, aby sme pokračovali. V susedných obciach, či sú to Dechtice, Drahovce, Madunice. Dechtice majú 2000 obyvateľov, Madunice majú, Drahovce majú 2600 obyvateľov, Kostolany 2600, pracujú so zástupcom starostu, že je na úväzok. To znamená, že není platený alebo není zamestnancom na trvalý úväzok. Preto som sa rozhodol so súhlasom toho, ktorého navrhnem. Samozrejme, aby tu neboli nejaké ďalšie tieto návrhy a že prečítam lebo ten. Ja navrhujem za môjho zástupcu v tomto období pána inžiniera Horváta Jána. O tejto mojej ponuke samozrejme, že budete hlasovať a stačí, keď pán inžinier Horvát dostane 5 hlasov. Je to v zmysle zákona, je to podľa mojich možností a v tomto mojom návrhu mi žiaden z poslancov nemôže rozkázať, že takto to bude, lebo takto to bude. Či som mal príkaz, alebo som nemal príkaz. Ja chcem od teba len, aby si povedal priamo, že z akých dôvodov, lebo som sa rozhodol z niečo, čo je ako nové pre toto naše volebné obdobie. Áno, tak preto ja myslím, že nič zlé od teba nežiadam, len vysvetlenie. Ja si to takto prajem a keď budeme cítiť potrebu, som vám to povedal. Tak nech sa páči, že môžu sa vyjadriť. Hlasovanie. Máte, nech sa páči, dostali ste možnosť pozbierať. Na to pozrieť. Výsledok je 8:1 súhlasí s Jánom Horvátom. Ďakujem, páni poslanci. Dovolte mi, aby som pánu inžinierovi Horvátovi zablahoželal. Popriam mu veľa úspechov v našej spolupráci a v diskusii možno o týchto veciach vyprávať. Zase tajným hlasovaním, či chceme obecnú radu. Obecná rada je poradným orgánom starostu obce a v našom zložení môže byť maximálne trojčlenná. Tak hlasovanie dopadlo 7 ku 2, tak nie. Vážení prítomní, vážení poslanci, každý rok sme mali nejaké komisie pri obecnom zastupiteľstve. Bývali tieto komisie finančná a obecného majetku,
Komisia výstavby a územného plánovania, pôdohospodárstva a ochrany životného prostredia, Komisia obchodu, služieb, ochrany verejného poriadku a dopravy, Komisia vzdelávania a kultúry a výchovy a Komisia sociálno a zdravotná. Za komisiu finančnú a obchod obecného majetku bola navrhovaná Bašnáková, magistra, tá získala 5 hlasov. Komisia výstavby a ochrany životného prostredia, tam bol Stojan navrhovaný, Stojan získal 9 hlasov. Komisia obchodu, služieb a ochrany verejného poriadku, tam bol navrhovaný Marián Bašnák, získal 5 hlasov. Komisia vzdelávania, kultúry a telovýchovy, magistra Lukačovičová bola navrhovaná, získala 9 hlasov. A komisia sociálna a zdravotná, tam bol navrhovaný Bílik Jaroslav, ten získal 5 hlasov. Vážení poslanci, dovolte, aby som prikročil k 11. bodu, návrh plánovanému bodu a určenému bodu, návrh na určenie platu starostu, ako aj obecného zastupiteľstva. Tak to vám poviem. Ja som spokojný. Tak keby ste mi aj neboli dali nič, tak som spokojný. Ja som chcel robiť pre ľudí, pre obec a pre Boha. Peniaze není to, čo je môj cieľ, aby ste si nemysleli takto. Toto je môj cieľ. Ľudia, obec a pre Pána Boha.